Ahojte, vítam vás takto netradične pri novom Govi videu. Dneska je 1.5., to znamená druhý deň Vegí náplavky. Dúfam, že ste tam boli, alebo že tam ste. Každopádne tento rok je pre nás trochu špeciálny, pretože sme tam aj s Honzikom pracovne na stánku Linda McCartney. Včera bolo úžasne, 1000 ľudí, krásne počasie. Akurát som nemala úplne možnosť si to tam prehliadnúť. Dúfam, že dneska sa to zmení. Včera to bolo naozaj iba pracovne a jediný záber, ktorý z toho mám, bol tento, tej veľkej fronty, ktorá viedla až po pódium. Čo bolo fakt úžasné a som veľmi rada, že ľuďom výrobky chutili. Ešte som veľmi rada, že ste za mnou prišli a pozdravili. Bolo na vás veľmi vidno, že sa stydíte, ale vôbec nemusíte. Som tam pre vás a vždycky som rada, keď sa na mňa obrátite a pozdravíte, že sledujete. Takže dneska nás čaká druhý deň. Ahoj, Honzik. A dúfam, že vám natočím ešte krásne zábery, takže pozerajte. Aha, ahoj. Čau. Dobrý deň. To sme my. Máme tu Kemi s božími mňamkami, do ktorých sa pustíme. To sú ako moje mňamky. Prepač. Ale sú to moje mňamky. Kemi Kamča mi pomáha, ale jinak sú to ako moje věci, no. Jo, tak Market je tvorcom tohto božstva. Za chvíľku si ich ochutnám, nemám dostatok rúk, ale... Nedává, co na to řekneš. No, tak uvidíš vo videu. Pozrieme sa. Budeš nás budovat jako burgery? Jak máš takový ty urobíme burger sériu Market burgery. Tak vaše burgery jsou lepší, protože jsou teplý a tak, ale tohle je prostě cute. Je to hrozně cute, je to mega cute. Tak cute jako Market. Ešte vás prídeme pozrieť. Jo. Okay. Budeme Příště. Tešíme sa. Tak budeme čakat. Hej. A už sa nám to tu všetko chystá. Máme tu kopu zeleniny na krájanie a Honzika v pozadí. Ahoj, Honzik v pozadí. Jak to jde? A boží housky sú teda samozrejme vegánske a sú úplne božské. Urobíme blízky záber. Honzik, urob blízky záber. Tady to zrovna není Profi prkínka. Babi v pozadí krajajú ďalšiu zeleninu a ideme na ochutnávku Marketkyných dobrôt. Máme tu lososa, ktorý chutí ako losos. Pane Bože, fakt skús to. Tak čistý losos, supermarket. Ahoj! Going! Touch to touch the sand beneath our feet, all too much between the land and sea, face to face, eyes the deepest blue, eyes that made me fall in love with you, and now it's hard to break. My feelings crash on you like waves. I may have told you. Ahoj. Ahoj. Jo. Tady na tu štůle sešnu, ona ty začíná Aha. nová youtuberka. Tak to sa teším. Než já, jo, čekuj to. Tak konečne niekto. Ja, tohle bylo boží, úplne boží. Jsem ráda. Máme tu zdravotní sestru z Itálie. No jo. Čau, bambini. Luxus. Coast to coast, the miles that separate burn the most at night while you're away, and now it's hard to face that I don't really feel the pain. I've just begun to see into you. Aha, koho tu máme? Čauky. Musíme zaostriť. Aha. To je boží. In the same renewing motion, and our hearts left by the ocean. Koho som našla? Prestíže na príčinu. Aha. Ty taky. Jak to, že sa plákate? Já jsem šla na záchod a ona mě vystupovala, že? Nemá čas.
Vidíte ma tam úplne osvetlenú. My akorát s Honzíkom už odchádzame z akcie. Honzík, ako sa tešíš domov do postele? Nejvíc. Honzík vraví nejvíc a ja vravím, že taky. Sme hrozne unavení, ale bolo to boží. Mám radosť, že vegánske burgery chutia aj nevegánom, pretože ľudia išli vlastne na náplavke len tak mimochodom a dali si u nás a chutilo im. Takže aspoň tak niečo super. Videla som 1000 skvelých báb, blogeriek i nebáb a už sa teším teda domov. Bolo to také asi kratšie, spíš pracovné video, ale dúfam, že sa vám páčilo. A ešte som veľmi rada, keď ste ma prišli pozdraviť, ste úplne super. A nestýďte sa, úplne, ja sa teším vždycky, keď prídete. A Honzik tiež, i keď tam bol hrozne zaujato, krájal a podobne. Tak jo, tak my sa tešíme, že ste s nami, že sa k nám prihlásite a vidíme sa teda v ďalších videách. Majte sa krásne, ste super. Čauky.